U nás v Suchej hore sa Vianoce volali Gody. Gody začínali Viliom, teda štedrým dňom. Štedrý deň, večer po večeri, mládež, deti chodili koledovať a my tomu hovoríme, že chodili po špívaniu. To znamená, že deti prišli pod oblok, zaspievali, potom vošli dnu, zakoledovali, povedali nejakú básničku alebo modlitbičku. A potom neskoršie už začínala koledovať alebo chodiť po spievaní mládež. Teda chlapci, dievčatá najprv chodili spievať svojim starým rodičom, krstným rodičom a potom aj mládež medzi sebou, ale koledovalo sa iba do polnočnej. Na Božie narodenie sa koledovať nechodilo, lebo na Božie narodenie bol najväčší sviatok a ľudia sedeli doma. Koledovať sa chodilo na svätého Štefana a vtedy zase chodili chlapci a chodili koledovať dievčatám. Chlapci koledovali tak, že chodili podsypávať dievčatá, zobrali ousa do myštičky, vošli dovnútra a poriadne obsýpali celú izbičku a dievčatá, aby boli pekné, aby bola úroda na budúci rok, aby všetko rástlo a bolo Božie požehnanie. Jednom zostavil, inom
Vlastne ešte na zdrovie, na to Bože narodzenie. Sebe šelom dažilo, v kumože, o Bože, daj ze Pane Bože. Kozdem kontku, poďe contku. A napošteli troje, len sebe ešte nepovedeli, ze to, ktoré moje. Gazda, co byš tam medzi snopeckami, ako miešoncoj medzi gviazdeckami. By ste mieli pevničke koryto, co by šelom dažilo pšenicka i ze to. Hej, přepytujem vás tu sičkých domovníkov. Negnevajte šety zna nás koledníkov. Ale veselo še do nás ušmývajte, gožalky, koláca, hej, dobre gónom dajte. Ďakujem vám, párobce, za pekné kolendovanie i vincovanie. A co by ste nepovedeli, sme lakomi, to si poče ponúknuť z tego, co sme vám nahrychtovali. Na zdrovie. Nedaleko šlivka šlivky, obiecala matka dievky, obiecala na godine a ja hodil celé žime. Bardzo fajnie ste nam zatancovali. No za nam zašpívajte se, jaké piesnické. No to zašpívajme. Yeah.